Pred vami sa nachádza jediný prekladač s funkciou klonovania hlasu a prekladu telefonických hovorov. Vasco Translator Q1 bol vytvorený pre autentickú komunikáciu. Komunikujte bez hraníc vo viac ako 100 jazykoch. Vďaka funkcii Vasco My Voice prekladač znie ako vy, vďaka čomu hovoríte ako rodený hovoriaci. Táto úroveň personalizácie premení preklad na uvoľnenú konverzáciu. S prekladačom telefonických hovorov sa budete cítiť bezpečne kdekoľvek na svete. Najmä vďaka tomu, že zariadenie ponúka bezplatný doživotný internet takmer v 200 krajinách. Technológia Vasco AI vás podporuje na každom kroku. Vasco Translator Q1 je vybavený funkciami prekladania hovoru, textu a fotografií. Môžete tiež komunikovať prostredníctvom viacjazyčného chatu a v voľnom čase sa učiť jazyky. Výkonné reproduktory vám umožnia jasne počuť každý preklad, aj na preplnenej ulici. Objavte novú dimenziu komunikácie. Spoznajte Vasco Translator Q1.